Tip číslo 6 je denná a večerná rutina pre mladú a krásnu pleť. Tak tu sa na rovinu priznám, nie som v tomto odborník. Túto kapitolu spísala moja krásna partnerka. Ale, čo vám chcem teda povedať, mali sme neskutočné a krásne webináre s top odborníkmi na tieto témy. A takisto, ako sme pre tých, čo chcú pokračovať omladení pomocou stravy, tak máme pre tých, čo sa o seba starajú, pre tie ženy a mužov. Tak, keď zadáte tip 6 ako zľavový kód, tak dostanete perfektný webinár s pani Miriam Latečkovou, ktorá vydala niekoľko knižných bestsellerov na túto tému, a to je Zdravie pomocou prírodnej kozmetiky. A aby sme opäť zvýhodnili tých, čo si kúpia nad 70 eur, tak keď zadáte tip 6, tak dostanete mesačný webinár Krása ženy, a to je neskutočný webinár, kde prednášali nielen odborníčky zo Slovenska, ale aj z Čiech. A tam sú tipy na omladenie tváre, na starostlivosť o vlasy, o pleť. Priznajme si, že my muži sa až tak, čo sa týka kozmetiky, o seba nestaráme, ale tento webinár s týmito krásnymi odborníčkami a ženami ma tak zaujal, že niektoré jednoduché tipy vlastne aplikujem pravidelne.